Takže zdravíte Giacomo a sme tu s druhým dielom Car Mechanic Simulator 2015. Poďme si nejaké tie auta opraviť. Sorry za kvalitu mikrofónu, ale pokúsim sa to v blízkej dobe trochu zlepšiť. Takže poďme na to, continue. Hra sa nám načítava. Chvíľu počkáme. Poďme sa povedať do telefónu na objednávky. Riadenie, vyberieme toto. Skôr také ľahšie. Hodíme si ho na ľavú stranu. Poďme, čo to má zle. Malo byť neviem, či spredu alebo zozadu. Mala byť tá jedna vec, čo drží kolesa. Trojka, kde to je? Tu je to. Takže budem musieť ísť dole. Tento tlmič. Asi aj koleso. Horné rameno. Dáme dole koleso. Poďme si nejakú hudbu pustiť, to nie je také o ničom. Tento stred dole držím na platničky, kotúč, tento stred. No a môžeme dať dole tú hladinku, čo je zlá. Poďme ju kúpiť na počítač. Pozrieme aj skôr, ak sa to volá. Sway Bear. Toto je toto krátke. Môžeme to tam nahodiť. Auto bude opravené. Čisto nové. Rameno. Čo tam chýba tlmič. Nahodíme to stred. Domontujeme kotúč brzdový, obloženie, aj držiak na platničky, toto nejak sa volá, kolesa, dotiahneme, malo by to byť všetko. Dáme to dole, to auto a zo zdviaku. Tak je to opravené. Tu môžete vidieť peniaze za robotu, peniaze za kompletné a tu je nejaký bonus za
kompletnú prácu. No ale poďme si ešte jedno auto opraviť. Čo zoberieme? Zoberieme motor a toto. Take job. Chvíľku sa to načíta. Pardon. Hodíme si to na ľavú stranu. Pozrieme, čo všetko tomu je. Takže olej a pár vecičiek. Tak to zmíneme. Krabicu šedú. A už vidím, toto je zlé. Toto je zlé. A ktoré ešte čo je zlé? Za tu pár vecí. Dobre. Kliknem si sem. Ideme odmontovávať veci. Čo treba dať dole? Koleso. Odmontujeme ho. Keď máte vyššie XP, to už dlhšie hráte, tak sa vám aj robí rýchlejšie povolujú. Tak. Ale ja to chcem nejakú sériu videí, aspoň 3 diely, chcel by som nahrať. Teraz by malo ísť dole toto. Mal ísť tento čap, ak sa nemýlim, dal si len bok. Neviem, som tam profik. Že neviem, máme druhé koleso dole. To isté, na druhej strane. Teraz tú dotyčku. A môžeme toto zobrať. Vzadu je čo zle. Toto, ramen, no a tento míč, teda držiak tlmiča. Dáme dole túto hovadinu, pritlačíme toto, čo tu ešte zle, keď sme už tu, to pozrieme. Neviem, nikde už nič, koľko to veci písalo. Písalo tu 1, 2, 3 a... Ignition coil. Neviem povedať, čo to je to ignition coil. Igni. Aha, to sú žhaviče. Takže ideme to, najskôr spravíme ten spodok, čo sme si rozobrali. Takže tohoto treba kúpiť, spring cap. Toto, potom rear suspension, upper arm, upper arm, tohle a potom ešte tento držiak, na čom je tlmič uchytený, spring cap. Toto kúpime. Ideme to namontovať. Namontujeme to a poďme sa povedať tie žhaviče. Tak, funglovica,
Jedna strana, druhá. Môžeme tu naliť aj toto. Tú hovadinku. A na druhej strane takisto. Koleso môžeme tiež nahodiť večerovou. Druhú stranu kotúč, platničky, držená platničky, koleso, asi všetko predu, ideme na zadok, zozadu. Takže toto rameno sme kupovali nové. Tento držela, tento myč je tiež nový. To myč, pritlačák. Ja sa tam padol len betlačák. Malo by to byť všetko okrem toho oleja. Neviem, či ten olej to chce vymeniť. Ja aj sorry, že olej. Tiež havíte. Môžeme dať dole. Pozrieme, koľko ich tam je zlých. Kúpime. Jeden, dva, tri, štyri. Pozrieme, koľko je zlých. Čo mi to tak bubne? Jeden je zlý, takže jeden kúpime. $60. Kúpili sme, budeme to namontovať. Takže haviče sú tam, malo by to byť všetko hotové. Peniaze za robotu $1100, bonus za kompletné spravenie 500, ďalší bonus 500, finish job. Pozrieme ešte jedno auto, to by bolo také kratšie. Robota, niečo s motorom. Oberieme to ešte. Dneska samé motorové veci. Farba je trasná. Dáme si to na zdvihák. Dobre, takže si to zdvihneme hore. Pozrieme sa, čo je tam zle. Vymeníme a tým bude končiť tento diel. Takže to môžem aj z hora asi. Ešte zadu. Zadu by nemalo byť nič zle. Len motore. Dáme si to dole, keďže to je z hora. Tá vecíčka. No, z hora. Dá sa povedať, že z hora a zo zadu. Tento tam je zle. Treba dať dole čo najskôr. Trubu. Teda neviem, jak sa volá. Ale za tým je tá vec, čo je zlá.
Bojím sa toho, že budem musieť rozobrať celý motor. Takže toto, streky. Čo je tam ešte zle? Skúsme to ešte rýchlo pozrieť. Nie je to nič zle. Skúšame dať ti to hlavičie von. Hlavu motora. Zle. Čo je potom zle? Mám komplet rozobrať motor zás. Toto dole. Zvodí. Ešte by som chcel povedať, že sorry, že som taký moc nevýročný v kecaní. To je už tým, že je veľa hodina. Trošku to je únava robí. Takže ja toto dole. Mohol by som ísť pozrieť piston beat. Toto jeden a ešte tu druhú vec pozrieme, čo to bolo. Bearing cup. To nejaký čab alebo blandín. A to ide pre Boha. Motor je asi všetko. Takže nás čaká ešte minimálne 5 minút hry. Skúsime rýchlo porozoberať. Tento na druhý dáme vodná pumpa. Alternátor dáme dole. Blok. Ďalšie dáme coating. Kolesa. Môžeme do toho už dať tohto sviečky. Tie 4 ako žhaviče. Hlavu motora. Pardon. Hlavu motora to tam hlavič čezli. Montovať. Posilňovať riadenia. Čo ešte treba dať dole? No, toto ABS-ko. No ešte šroby sú tam. ABS-ko a pumpa, baterka, servo, filter. To mohlo ísť sakara. Dobre, tak na tento diel to stačí. Chcem robiť nejaké dlhé videá a v ďalšom diele si to dorobíme. A díky za koment Tomášovi, tuším, ak sa nemýlim.
pokúsim sa tú hru stiahnuť, kúpiť ju. Ten Transformation, či ako sa to volá. A do nejakých 5 dní by mohlo ísť už aj prvé video z tej hry. Dajte, keď sa do toho video páčilo, like, dajte odber, zdieľajte ho, budem vám vďačný a vidíme sa po ďalšom diele, ktoré bude maximálne do 2 dní. A to je asi všetko, takže zatiaľ sa majte a čus.